Slovensko si po Veronike Remišovej pýta v Bruseli zlatú medailu za nečerpanie eurofondov. Hoci napríklad susedné Poľsko už dávnejšie vyčerpalo 100% eurofondov, kvôli ťarbavosti, chaosu, byrokratickej vojne, ale aj úradníckej šikane a eurofondovej depresii sú ľudia obmedzovaní na kvalite služieb a samosprávy sú ukratené na regionálnom rozvoji. Pre nás sú eurofondy aj verejné obstarávania spolu s regionálnym rozvojom prepojené nádoby. Preto Hlas presadí eurofondovú revolúciu. Čo to znamená? Jasné termíny pre úradníkov, menej byrokracie. Už sa nebude opakovať situácia od pani Remišovej, kedy sa harmonogram výziev menil aj 17 krát za 3 roky. Korekcie budú za zlyhania, nie na celý projekt. V regiónoch budú pomáhať úradníci a už sa nikto nebude spoliehať s prepáčením na agentov s teplovodou. Aby toho nebolo málo, výrazne zvýšime limity pre verejné obstarávania, tak ako u susedov. Zo zákona o verejnom obstarávaní odstránime spornú vetu o tom, že proces obstarávania mohol mať nejaký vplyv. Za verejné obstarávania budú mať zodpovednosť odborne spôsobilé osoby a nie starostovia či primátori. Hlas radikálnymi zmenami v eurofondoch a verejných obstarávaniach rozviaže ruky samosprávam a rovnako aj regionálnemu rozvoju, aby ľudia v každom regióne mali prístup ku kvalitným službám, ktoré musia byť samozrejmosť a nie výnimočnosť. My vieme ako na to, Hlas dokáže, že sa to dá.